Vážení občania, aby sa Báčsky Petrovec znova stal dôstojnou lokálnou samosprávou, aby naše mestá boli mestami, v ktorých je hodno žiť, aby sme bojovali o vedomosti a ľudí, aby mladí zostali tu a budovali prostredie príťažlivé pre rodinu a prácu, aby sme vybudovali systémy pre zdravú pitnú vodu, ukončili kanalizáciu, otvorili nové pracovné miesta, vybudovali bazén v Petrovci, vybavili škôlky, školy a otvorili nové v súlade s potrebami rozvoja. Aby sme našim najstarším a sociálne ohrozeným zabezpečili život, aký si zaslúžia. Zvol si na lokálnych voľbách listinu číslo 9 pre prostredie, v ktorom je hodno žiť, za sredinu u koje vredi živeti.